Zdravím vás, som Juraj Paliatka, som plastický chirurg Opera Clinic v Bratislave a dnes si povieme niečo o najnovších trendoch v plastických operáciách prsníkov. Len bezpečné implantáty sú tie správne. Polytech spolu so svojou radou odľahčených implantátov Be-Light sú dobrou voľbou pre vaše zdravie a bezpečnosť. Sledujte nás na sociálnych sieťach. Oproti nie až tak dávnej minulosti ženy zmenili správanie a vyžadujú menšie implantáty a by ten výsledok nebol až taký nápadný, aby pôsobili ako neoperované, tzv. Unoperated look. Samozrejme, vždy sa nájdú ženy, ktoré chcú ohúriť a ideme do veľmi veľkých implantátov, čo nám vlastne aj spektrum portfólia Polytech implantátov umožňuje. Menší implantát menej tlačí na tie tkanivá, menej zaťažuje a vlastne má aj menšie riziko pre pooperačné komplikácie, hlavne tie neskoré komplikácie. To je najmä rotácia implantátu, pokles implantátu, dislokácia, vlastne posun prsníkov do strán. Tieto menšie implantáty majú nesporné výhody a aj dlhodobejší výsledok. Ak chcete väčšie implantáty, ideálna možnosť pre vás bude vybrať implantát Be-Light, ktorý má až o 30% nižšiu hmotnosť ako bežný silikónový implantát. S úsporou hmotnosti toho implantátu sa spára viacero výhod, najmä menšia záťaž na chrbticu, menší tlak na tkanivá a vlastne aj menšia tendencia k poklesu toho implantátu. Operačné techniky na zväčšovanie prsníkov sú pomerne ustálené. Medzi tie novšie techniky ale patrí kombinovaná redukcia prsníkov zároveň s augmentáciou. Ide o kombinovanú techniku, kde zároveň odstraňujeme prsné tkanivo, modelujeme na už implantáte a vytvoríme nový prirodzenejší prsník, ako keby sme implantát nepoužili. V zásade sa rozhodujeme medzi guľatým alebo anatomickým slzičkovým implantátom. Ten, ktorý je vhodný pre vás, vyberieme pri konzultácii. Nie každá žena potrebuje guľatý implantát, nie každá žena potrebuje ten anatomický implantát. Ten pekný výsledok sa dosiahnuť naozaj len tým posúdením konkrétneho tela, konkrétneho stavu, ktorá má žena. Som rád, keď prídete na konzultáciu a ukážete mi, aké prsia sa vám páčia. Stačí aj na telefóne, keď mi ukážete fotky nejakých žien, čo si predstavujete a aby sme dosiahli potom taký výsledok, aký si naozaj želáte. Nevždy sa ale dá splniť predstava, lebo to telo, ktoré ukazuje niekedy klientka na fotografii a to telo konkrétnej klientky je úplne iné a nedá sa to napasovať. Mojou úlohou ako chirurga je naviesť vás aj správnym smerom a nie do slepej uličky, kde by sme si spôsobili len komplikácie a nejaké sklamanie. Implantát už roky umiestňujeme do polohy buď pod žľazu, pod svalovú fasciu, alebo čiastočne pod sval. A aj podľa veľkosti implantátu musíme brať do úvahy, že kde ten implantát umiestnime. Možnosti rezu, kade implantát vkladáme, sú okolo dvorca alebo v podprsnej rihe. Najčastejšie vkladáme implantáty rezom v podprsnej rihe. Je to asi najpresnejšie umiestnenie toho implantátu, najmenej zaťažujúce. Jazva v podprsnej rihe je časom veľmi nenápadná a klientka ju vôbec nevníma. Ďalšia možnosť je vkladať implantát cez dvorec, kedy jazvička je len okolo dvorca, buď len na jeho dolnej polovici alebo okolo celého dvorca, v prípade, že ho musíme aj mierne posunúť nahor. Ja dosahujem najprirodzenejšie výsledky anatomickými implantátmi. Keď použijeme anatomický implantát firmy Polytech, nie príliš veľký, vtedy naozaj na tom hrudníku vyzerá výsledok veľmi prirodzene. Rád používam implantáty s špeciálnym polyuretanovým povrchom. Je to jedinečný výrobok, vlastne na svete to vyrába iba firma Polytech. Týmto špeciálnym povrchom ja si zaistím trvalosť umiestnenia implantátu. Implantát nemá tendenciu k poklesu, k rotácii, ani ku kapsulárnej kontraktúre, čo už vlastne je taká neskorá komplikácia pri použití bežných silikónových implantátov. Práca s týmto polyuretanovým implantátom je veľmi špecifická a vyžaduje veľkú precíznosť, presnosť umiestnenia, aby sme predišli nejakým komplikáciám. Na druhej strane nám zaručuje veľmi dlhodobý výsledok, vzhľadom na to, že ten implantát sa nikam nepohne, ostane v tej polohe, ako je vložený a ten prsník dlhodobo je pekný. Vieme si aj vizualizovať výsledok, ktorý by bol po zväčšení prsníkov rôznymi softvermi alebo nejakými špeciálnymi prístrojmi, ale tento výsledok je len orientačný a netreba to brať ako dogmu, podľa ktorej sa budeme riadiť,
a ten výsledok naozaj taký bude. Vždy sa vám snažím vysvetliť, že ten výsledok je vždy individuálny a počítačová simulácia nenahradí ten reálny výsledok. Je potrebné, aby ste vedeli, že práca s implantátmi a vloženie implantátov prináša aj rizika. Sú to rizika najmä v dlhodobom horizonte. Je to kapsulárna kontraktúra, ktorej podlieha niekoľko percent implantátov a vzniká pritom deformácia alebo taká bolestivá tuhá kapsa okolo implantátu, ktorá môže zmeniť tvar toho prsníka. Aby ste si výsledok nepokazili, je potrebné dodržiavať tú rekonvalescenciu. Je možné, že sa budete cítiť výborne už po týždni po tej operácii, ale naozaj treba dodržiavať liečebný režim, nešportovať, neskákať, nechodiť tancovať, neukazovať sa s novými prsiami hneď niekde na diskotéke, lebo akýkoľvek nadmerný pohyb škodí uloženiu implantátu a pokazíte si výsledok len tým, že nevydržíte 6 týždňov pooperačného režimu. Takú najväčšiu satisfakciu a uspokojenie vlastne ako chirurga zo svojej práce mám pri klientoch, ktorí majú vrodené chyby. A vďaka implantátom Polytech, ktoré vložíme, napríklad pri tuberóznych prsiach, žene dodáme úplne nové sebavedomie. Ženy, ktoré sa hanbili vyzliecť, sú zrazu sebavedomé, zlepší sa im partnerský život. Je to pre ne najväčšia zmena. Je dôležité, aby túto operáciu ste si zvážili sama a robili ste ju kvôli sebe. Aby ste to nerobili kvôli tlaku okolia alebo partnera. Je to len vaše rozhodnutie. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás u nás v Opera Clinic. Modrý koník SK. Sprievodca tehotenstvom a materstvom.